Ja sa volám Richard Naďpal a ďakujem vám veľmi pekne za takéto pozvanie a za teda prijatie. Ja som tu v Prahe druhýkrát v živote a chcel by som vám trochu porozprávať aj náš príbeh, ale najprv chcem povedať niečo, prečo sa tu cítim ako doma. Ja som tu druhýkrát v živote v tomto obrovskom meste, ale že vraj tu býva veľa Slovákov, som počul. Aj v Brne, neviem presne, aký je vzťah medzi Brnom a Prahou, nejaké vtipy sa rozprávajú o tom, ale viem, že je tu aj veľa Slovákov, že vraj sa pýtali nejakých študentov, že či si myslia, že je tu veľa Slovákov v Prahe a odpoveď bola nie. Mám pocit, že ako naše národy sú veľmi podobné v niečom a keď som sem prvýkrát teda sem prišiel, tak som si vlastne uvedomil, že toto, čo my robíme v Revúcej, to je malé mesto. 15 000 obyvateľov má to mestečko. Je vlastne veľmi podobné to, čo robíte vy tu. Ja som zažil chvíle, kedy bolo 52 ľudí v našej obývačke. To bol taký rekord. My bývame v takom paneláku a tam všade po schodoch boli topánky a tak. To bolo tak ako najúspešnejšie stretnutie, čo sme kedy mali. A o 2 týždne na to stretnutie neprišiel nikto, iba moja rodina. Ja som zažil stretnutie, kde som sa chystal na kázeň, ešte aj chvály som mal na gitare, lebo nemal kto to robiť. A nakoniec tam bola iba moja manželka, lebo tam bývala. Hej. Nikto iný proste neprišiel. No a si myslím, že toto boli veľmi dôležité momenty v mojom živote, v mojej službe, lebo potom si oveľa viacej vážim a pozri, že nie som tu sám, koľko nás tu je veľa. Hej. Že to je vlastne, akože keď niečo takéto zažiješ, že veľmi ti pre niečo bije srdce, že ti veľmi na niečom záleží a potom to zlyhá, to je veľmi dôležité pre človeka. Tak rád by som vám trochu porozprával náš príbeh a povedal niekoľko takých lekcií, ktoré som sa naučil. Potom sa chcem s vami podeliť o jeden verš, ktorý je ukrytý v knihe Skutkov apoštolov. Je to jeden z mojich najobľúbenejších veršov Biblii. A párkrát mi ten verš prechádzal myslou, keď sme sa trochu rozprávali spolu o tejto práci. Veľmi mi pomohlo tento verš pri zakladaní kostola v Revúcej. My to voláme kostol, lebo keď sme prišli do Revúcej, začali sme hovoriť, že zakladáme zbor, tak všetci si mysleli, že zakladáme nejaký hasičský zbor. Takže my sme sa potom normálne natvrdo, že bude to kostol, tak to budeme to volať. No tak krátko poviem náš príbeh. Ja som sa narodil v Revúcej. Revúca je tretie najviac nezamestnané mesto na Slovensku. Je tam najhoršia nemocnica na Slovensku. My si myslíme, že to je najhoršia nemocnica na svete. Vlastne tam, keď sa narodíš, tak si vojnový veterán. Hej? No a teda odtiaľ pochádzam, tam som sa narodil a potom tak ako každý som sa odsťahoval preč. Do Banskej Bystrice, tam som študoval teológiu a nemal som dôvod sa vrátiť, nie je tam práca, je tam krásny národný park okolo, ale v zásade tam ako nič zaujímavé sa nedieje. No a keď som bol na kazateľskej praxi v Banskej Bystrici, tak baptistický kostol je hneď vedľa, ako sa to povie slušne, nočný klub. Hej? Ako bordel my to voláme. Hej? No a vlastne hneď vedľa je to spojené akože rovnakou stenou. No. Čiže keď sme mali večer nejaké stretnutie tam do noci, tak vlastne to boli jediné dve osvetlené ako budovy, hej? Všetko ostatné bolo. No a ja si pamätám, ako som si tam chystal kázeň jednu. Ja som sa snažil byť taký poctivý študent. Tam na tej teológii tam sa učiť, vieš, gréčtinu, hebrejčinu a rôzne takéto jazyky. No a ja som tam raz tak sedel a išli také tie ľahké ženy okolo. A ja som si vtedy uvedomil, že tieto ženy, ich absolútne nezaujíma toto, čo ja si tu študujem. Oni žijú v úplne inom svete ako ja. Lenže zdá sa mi, že Ježiš trávil čas s takými ľuďmi, ako sú oni. Že on nebol až taký ten cirkevník zatvorený niekde medzi kamennými múrmi. On práve, že on by tu bol s nimi niekde. Kráčal by tu s nimi po tom námestí. Proste nejako by, že ten Boh, keď prišiel na zem, tak on sa začal venovať ľuďom, ktorí boli úplne ďaleko od Boha. No a vtedy sa vo mne niečo zrodilo, také presvedčenie alebo také bremeno, čo keby som sa vrátil späť do toho mesta, odkiaľ som odišiel a pokúsil sa tam priniesť nádej. No a ja som nevedel o zakladaní kostola nič. Nevedel som, ako sa to robí, iba som vedel, že neurobím to sám. No, tak som vtedy začal čítať knihy o tom, ako sa zakladá kostol. No a zistil som, že potrebujem mať na to tím. A ja som nemal tím. Ja som mal manželku, ktorá bola tehotná, to bol môj tím. Hej. No tak vtedy som vlastne začal zhodil telefón a som si uvedomil, že na mládežníckych konferenciách, kde ja som občas chodieval ako mládežník, že
sú tam nejakí ľudia, takí kamaráti nejakí, ktorých by som akože skúsil zavolať, či sa nechcú presťahovať do Revúcej. No a tak som začal, hej, to bolo dvojtýždňové také obdobie, kedy som naozaj tak ako sa modlil. Pane, prosím ťa, veď teraz moje myšlienky, chcel by som niekoho zavolať. 1, 2, 3, je to, keby boli 2, to už je dvojnásobok toho, čo sme teraz, že to by bolo super. Hej. Tak som začal vlastne písať si zoznam nejakých ľudí. Také obyčajne tváre možno, tak ako sme sa my tu stretli, vieš, že si mi vybaví tvoja tvára, tak som mal zoznam 20 ľudí. Dobre, skúsim týchto zavolať. No aby som o tom nehovoril dlho, lebo nechcem až tak dlho proste hovoriť o detailoch. V skratke, o 2 mesiace neskôr sa spolu so mnou rozhodlo 17 ľudí, že sa presťahujem do tej Revúcej. A mňa sa veľa ľudí pýtalo, to ako si sa dokázal, alebo... A ja vlastne neviem, to so mnou podľa mňa nič nemá spoločné. Ja som iba sa modlil a spýtal sa, neviem, Jožo, aké máš plány so životom? Hej? A on mi povedal, neviem, tak nejak sa hľadám v živote, neviem, čo vyhodili ma z roboty. Poď so mnou do Revúcej, ideme. Hej. A niektorí ako, ja neviem, kde je Revúca, ja som to nikdy nevidel. Hej. Tam sú lacné nehnuteľnosti, to bola taká akože návnada, hej, že kúpiš si tu tam lacný byt. No, takže takto sme sa tam presťahovali, hej, do takého malého mesta. No a teraz to je naozaj malé mesto. Tam a všetci sa odtiaľ sťahujú preč. Čiže my keď sme sa predstavte si, akože 20 ľudí, že sa sťahuje, všetci sa pýtali, že čo tu robíme, kto sme, mysleli si, že sme takí developeri, lebo sme tam skúpili nejaké byty, hej, a tak. No a okamžite sme sa cítili ako takí misionári v Afrike, že sa nás pýtali, a kto si, a čo tu robíš, a prečo ste prišli, no a zrazu to bolo výborná príležitosť, ako sa podeliť o náš príbeh, tak sme kresťania a prišli sme sem osloviť ľudí, ako ste vy, a tak. No, ak by vás potom zaujímali nejaké detaily toho príbehu, tak by som vám veľmi rád porozprával, že akí ľudia tam vlastne prišli. Je napríklad jedna moja spolužiačka, ja som ju, alebo dobre, to vám poviem potom neskôr, keby ste chceli, aby som prešiel teda ďalej, že prišli sme tam, hej, 17 ľudí a niektorí sme sa vôbec nepoznali navzájom. Oni to bolo také ako zoznamujeme sa tam navzájom. Čau, ja som Jožo, my tu budeme niekde spolu, hej, bývať, neviem čo. A išiel tam jeden taký starý ujo na bicykli. Bolo veľmi pekné počasie. Niečo také ako dneska, možno do obedu, krásne, slnečno. A my, že dobrý deň, sme sa tam pozdravili, taká skupina a ten starý ujo, že čo, dobrý deň, dajte mi pokoj, čo to od mňa chcete? A išiel preč. Hej. A my sme sa akože takto na seba pozreli, že to akože to, kde sme prišli, do akého mesta, hej, že to čo nás tu čaká a tak. No a občas sme sa ako tak si to pripomínali, že toto stretnutie bolo trochu také prorocké stretnutie, že toto nás tu čaká naozaj. Že byť kresťanom, to nie je, že ťa ľudia čakajú s červeným kobercom. A my sme sa mu len pozdravili a už mal pocit, že sme takí zlí ľudia alebo čo. No, čiže náš plán bol, že prvý rok nebudeme robiť žiadne veľké akcie, budeme sa iba modliť za to mesto. Kráčali sme po meste, spoznávali sme to mesto, pýtali sme sa otázky ako, kto sú títo ľudia, čo tu bývajú, ako trávia čas, čo si myslia oni o Bohu, sú tu veriaci ľudia alebo nie. Koľko ľudí chodí do akého kostola, tak sme začali navštevovať potom katolický kostol, neviem čo, adventistický, jehovisti tam sú, išli sme tam, proste všade, kde sa niečo dialo, chceli sme byť prítomní, hej, zmapovať situáciu proste. No a boli už takí medzi nami, takí netrpezliví, že tak, ale my sme sem prišli niečo robiť, tak poďme aj, akože nielen sa prechádzať tu po meste. No tak prvá naša akcia bola, sme robili ochutnávku kávy, cupping. A tam je prvé slovenské gymnázium, to je vlastne Revúca je slávna z toho, že sú tam aj takí politici, ktorí prišli z Revúcej, takí veľmi takí nepodarení. Tak tým je slávna Revúca a potom ešte aj tým gymnázium. Čiže tam v tom gymnáziu sme urobili takú ochutnávku kávy. No tak 150 ľudí vtedy prišlo, veľká akcia, veľmi sa to podarilo a tak. No tak radi vlastne spomíname aj na to obdobie. No a potom sme začali ako nadobúdať nové kontakty. Niekto si tam našiel prácu, tak kolega, kamarát, spolužiak, predavačka, neviem čo. A začali sme spolu ako ich občas pozývať na nejaké také komunitné aktivitky, ktoré sme robili. No lenže potom prišiel COVID. A COVID to bolo ako úplne, ako je tu na Slovensku my sme mali veľmi tvrdý ten lockdown. A v Revúcej tam je veľa konšpirátorov. Čiže veľmi často boli bitky v obchodoch, lebo niekto nemal rúško, niekto odmietol si proste ho dať, niekto ho mal ešte aj doma tie rúška, proste strašne bolo, akože tá spoločnosť sa veľmi rozdelila. Nem ako tu v Česku, ale ako u nás na Slovensku, reálne, že tá krajina, tá mentalita krajiny sa zmenila od covidu, veľmi sa rozdelilo ako naša krajina.
A dokonca aj v našom akože spoločenstve. Si zoberte, že je nás 20 ľudí a máš 10 ľudí, ktorí ti povedia, prídem na takéto stretnutie ku vám, ale musíte mať všetci rúška. Inak neprídeme. A ďalší 10 povedia, prídeme, ale nesmiete mať rúška. No a čo urobíš? Hej? Čo chceme urobiť? Dvojité bohoslúžby, že 10 tam a 10, hej? Strašne to bolo únavné, to bolo veľmi. A tie kontakty, ktoré sme tu za tie rok a pol, 2 roky nadobudli, tak boli fuč. My sme museli zavretí, boli doma, nemohli sme sa stretávať. A boli sme akože milimetrík od toho, že by sme už povedali, že dobre, to nevieme to tu urobiť. Proste nedá sa to. Hej? No, takže teraz jeden taký dôležitý bod bol, že sme sa na začiatku rozhodli, keď sme sa rozprávali, dobre, je nás tu 17, nepoznáme sa dobre, poďme sa nejako zjednotiť, ako sa chceme volať, aké chceme mať hodnoty, viete, také stretnutie, že dobre, tak niečo poďme si to pomenovať. Pýtali sa nás ľudia, kto ste, tak aspoň nejakú web stránku, aby sme mali, alebo čo. Tak sme si dali nejaký názov a tak, no a vtedy mali sme stretnutie, kde sme si povedali, že chceme mať 2 hodnoty, ktoré budú ako tak zosobňovať toto naše spoločenstvo. Jedna bola odvaha a druhá štedrosť. Tieto 2 veci. Tieto 2 chceme mať také ako nabité poriadne, že v tomto chceme byť dobrí. No a sme sa rozprávali o tom, že prečo práve tieto 2, že odvaha, že preto, lebo prirodzené je človeku strach. Odvaha to je ako nejaká, že čelím tomu strachu, nechcem byť pokakaný. A potom druhá, štedrosť. Preto, lebo chamtivosť je taká prirodzená človeku. Štedrosť to je niečo, čo potrebujeme sa to učiť. A že to neznamená iba finančná štedrosť, to znamená štedrosť v tom, ako trávime čas jeden s druhým a podobne. No a potom sa stala taká jedna vec, že tu v Bratislave, čo je naše hlavné mesto, je taký jeden konzervatívny baptistický zbor, ktorý mal ale kazateľa, ktorý bol taký misijne orientovaný a rozhodli sa, že by chceli spoza svojho kruhu vyslať 20 svojich ľudí, aby išli založiť nový zbor v Bratislave. No to je teda nie také veľmi zvyčajné. No a my sme boli celkom už známi na Slovensku, lebo baptisti majú taký časopis Rozsievač. Neviem, či to poznáte, či ste to počuli. To je taký baptistický časopis, čo čítajú baptisti. Hej? No a keďže je 17 ľudí do Revúcej, že to je taká veľká vec, takže sa nám akože písalo sa tam o nás, hej? Že kto sme a čo robíme a podobne. A ľuďom sa to veľmi páčilo, hej? Že 17 ľudí sa niekde presťahovalo a tak. No, takže nás už poznali ľudia. No takže sme dostali telefonát, že ten zbor nie úplne má jasno v tom, či chce tých ľudí vyslať alebo nie, ale že rozhodli sa, že áno, ale že by im to pomohlo, že by ich to podporilo, keby sme prišli ich pozrieť. No a my, že jasné, že prídeme, že to je super nápad, že chceme ísť, no vtedy sme mali takéto stretnutie, sedeli sme v kruhu a sme sa rozprávali, že dobre, že ako ich môžeme podporiť. Čo môžeme urobiť na začiatku? Dobre, tak ja budem kázať, poďme im nielenže kázať, poďme im aj chvály pripraviť, poďme im akože urobiť všetko, čo sa tam dá. Poďme všetci, poďme. Vtedy nás tam bolo, 22 alebo koľko nás bolo v tej chvíli. Poďme všetci, poďme si dať záväzok, že od mesiac vyrážame všetci. Oni vtedy mali bohoslúžby od 9 ráno a a to je 4,5 hodiny cesty. Čiže my sme o nejakej po 4 museli vyraziť, či kedy. No takže išli, na 5 autách sme sa tam ako išli zo ráno. No a potom, že dobre, že poďme ich akože čo. No a teraz to bol veľmi dôležitý moment v mojej službe. Jeden z takých kľúčových momentov, ktorý sa udial v mojom živote. A bola tam jedno dievča, ktoré sme už pokrstili. To bola naša prvé dievča, ktoré uverilo. A ona vtedy sa spýtala, že aké to sú tie naše 2 hodnoty, čo sme si hovorili? A niekto, že odvaha, štedrosť. No. Takže, no dobre, tak poďme ich ako, čo keby sme ich finančne podporili? Že to by bolo také pekné, že chudobná Revúca ide podporiť akože bohatú Bratislavu, hej? Že taký pekný symbol, že by to bolo. No a vtedy to dievča sa spýtalo, že čo sú to naše hodnoty, lebo sme sa začali pýtať, že dobre, a koľko by sme im mali dať? No a vtedy a viete, ako to tí ľudia, ktorí keď uveria, oni sú ako kus takí naivní, hej? A to presne potrebujete v takom spoločenstve, že nebudeme tam filozofovať a ona, takže keďže naše hodnoty sú odvaha a štedrosť, tak čo keby sme dali všetko, čo máme? No a vtedy bolo zrazu ticho, úplne tak ticho bolo všade. My sme sa takto dívali jeden na druhého
A to bol jeden taký veľmi kľúčový moment v mojom živote, lebo v tej chvíli sme všetci vedeli, že toto je to, čo chceme urobiť. Poďme im dať všetko, čo máme. No, bolo to vtedy 5100 eur alebo koľko, hej. Neviem, koľko to je korún českých. Krát 35 alebo koľko to je, neviem. Proste to bolo všetko, čo mám. Nie je nejak strašne veľa peňazí, no ale v Revúcej to je dosť veľa peňazí, hej. A okrem toho na začiatku, že nič nemáš. Čiže je to všetko, čo máš. No a my sme sa vtedy tak rozhodli, že dobre, dáme im všetko. Nepovieme im, že to je všetko, hej, vôbec to necháme pre seba, ale že poďme ich podporiť. No. Takže sa pamätám, ako sme skoro ráno vyrazili a tak, že ideme ich ako podporiť a tak. A my sme sa tam postavili, že im teda žehnáme všetkým a vyšiel ten tím a bol taký veľmi silný moment aj pre ten zbor, že ako nie sú v tom sami, hej. No a potom medzi nimi sme ako povedali, že tu je podpora a že to je pre vás, hej. No. A išli sme domov. Ja si pamätám ten pocit, že my nič nemáme. Sme sa tam pýtali a dotankoval si aspoň budeš vedieť sa vrátiť domov proste, hej. No a v podstate sme na to zabudli, hej. Potom prišiel COVID, čiže toto sa stalo pred covidom ešte. No a potom prišiel covid a zrazu mi telefonoval jeden pán, ktorý bol súčasťou toho tímu, ktorý bol vysielaný. Bol to Američan. A povedal, že má tu jedného, že oni sú z Oklahomy, z Ameriky, a že majú tu jeden, je tu s ním jeden ako taký misionár toho zboru a že hľadajú si taký partnerský akože zbor. Takže či by sa mohol s nami stretnúť. No a to bolo v období, kedy my sme boli už akože milimetrik od toho, že by sme to položili. Hej. Čiže ja som im aj povedal, že akože neoplatí sa veľmi s nami sa stretnúť, že nedarí sa to tu, hej. Že nič sa tu nedarí v tejto Revúcej vôbec, hej. A oni nie, že aspoň, že na chvíľu, že tým sme sa stretli, no a ja som si vtedy tak zaumienil, že ako poviem im úplne pravdu, že nebudem sa snažiť to predať nejako. Hej, viete, lebo to sa občas dá tak nafúkať, že 52 ľudí nás bolo, hej, a takéto, ale už potom nepoviem, že o 2 týždne som tam bol sám. Hej. Ale že poviem im presne, ako to je a že skôr tak, že im poženám, aby niekomu inému ako išli ich podporiť. Hej. Takže sme mali také stretnutie a ja som im tam všetko porozprával natvrdo, že zle to tu je, nedarí sa, nikto nechodí nikde, hej, a tak. A oni, že dobre, že sa ozvú a tak o 2 týždne. No a som si bol istý, že sa neozvú vôbec. A prišiel mi o 2 týždne mail. Že veľmi dobre to znelo všetko, čo som tam, že čo počuli. A že veľmi radi by teda boli súčasťou, hej, že či by sme mohli sa nejako, neviem čo, spoznávať alebo čo. Ja som bol veľmi z toho prekvapený. A tak prvýkrát sme išli, to bolo zhruba pred 5 rokmi, 10 ľudí z nášho ako tímu sme išli prvýkrát do Ameriky. Som zobral moje deti, 2 maličké. Boli vtedy 3 až 4 rokov mali, hej, malinké. Takže sme sa spoznali a vzniklo z toho také veľmi blízke priateľstvo. Prišli nás oni navštíviť, potom zase my ich. A oni v nás z nejakého dôvodu videli ako veľmi inšpiratívnych ľudí. My sme nerozumeli prečo, ale oni ako, že oni strašne chcú s nami tráviť čas, ako nás môžu podporiť, čo nám a takéto. No a my sme sa stretávali takto v obývačkách ako vy. Nie v takomto parádnom, takom kus menšom. A, no, a vlastne my sme ani nevedeli, že čo potrebujeme, lebo my sme chceli akože komunitne žiť, tiež sme verili tomu, že cirkev nie je o budove. Takže sme začali robiť tábory, sa nám veľmi začali dariť, mládežnícke tábory a tak. No, čiže aby som, dobre, toto je taká prvá kapitola, no a teraz prichádzam k tomu druhému, že zhruba pred rokom a pol začal tak rásť taká už potreba, že už by sme fakt mohli mať aj priestory. Už máme tu veľa priateľov v tejto Revúcej a do obývačiek je ako ťažké priniesť nových ľudí. Však je to prísť taký osobný priestor, no čo tak, niekto z ulice nepríde sem, nevie, či čo, že tie verejné priestory, že by pomohli. No a lenže my sme nemali peniaze a nemali sme ani priestory. No tak chceme priestory, no dobre, tak ale ako sa dá pohnúť, keď nemáš peniaze ani priestory? No tak najprv sme mali takéto stretnutie 21 členov a tam bolo taká jednota, že áno, vnímame, že už je čas, že by sme mali spoločné priestory. No a nebolo vtedy k dispozícii nič voľné, v Revúcej nič na prenájom, nič na predaj, nič. A zhruba o mesiac na to začala byť voľná taká stará židovská synagóga.
sme sa tam išli pozrieť a že to by bola paráda, že mať takéto niečo a je to na predaj. No dobre, tak čo? Chceme budovu a táto je na predaj. No dobre, tak ale treba nám 120 000. 120 000 eur, koľko to je korún českých? Neviete niekto? 2,5 milióna, koľko? Necelé 3 milióny. Hej? No. A my sme mali na účte pár tisíc eur. Hej? No dobre, takže treba nám ešte 110 000. A to je akože pekné chcieť budovu, chápeš? Ale tak keď nemáš, no. A oni teda, sme mali také stretnutie a hovorí, tak teba ako poznajú, lebo my robíme také podcasty, sme začali medzi tým robiť. Teba kus poznajú po Slovensku, takže či by som nešiel kus, akože sa popýtať nejaké akože spoločenstva, či by nás nechceli podporiť. Hej? No a tak hovorím, že dobre, že ak vnímame, že nás Boh do toho volá, tak poďme. No, tak sme natočili také krátke video, tu je budova, tu sme my, náš príbeh. Ak máte túžbu nás podporiť, a budeme vďační. A vyšiel som do Bratislavy, do toho zboru, kde sme pred 5 rokmi tam darovali tých 5 000 eur, čo bolo všetko, čo máme a nikomu sme to nepovedali. A tam som povedal, asi poznáte náš príbeh, bratia a sestry, potrebujeme 110 000 eur. Ak je tu niekto, kto by chcel prispieť euro, 2, 5, 10, 100, budeme vďační. A som porozprával, mal som tam kazeň a prišla jedna pani za mnou, mohla mať možno, neviem koľko, 60 rokov. Prvýkrát som ju videl a povedala, že chcela by nám darovať 10 000 eur. 10 000 eur, neviem koľko to môže byť. Ako to počítate, krát 30 je to? Alebo? No, krát 25, hej? Tak, že toľko by nám chcel darovať. Potom ten zbor, že by nám chcel tiež darovať 15 000 eur. Potom som išiel do ďalšieho zboru, ten dal 10, ten dal 5, ten dal neviem čo. A zrazu sme mali 70 000. Strašne veľa už peňazí pre nás, nikdy sme toľko nevideli peňazí. A potom sa ozvali z Ameriky, z tej Oklahomy, že by nám urobili matching. Hej? Čiže ak máme 70, oni nám dajú ďalších 70. A zrazu sme mali na kúpu tej budovy. A toto všetko trvalo ako pár týždňov. To bolo pár mesiacov. Ja som každú nedeľu niekde bol. No a vtedy som si lebo my sme zabudli kus na ten príbeh, že dali sme tam niekedy my nejakých 5 000 eur alebo čo. A vlastne z toho zboru pochádzali tí Američania, ktorí nás spojili s tou Oklahomou, ktorí nám teraz dali 70 000 eur, aby sme si mohli kúpiť a ešte prerobiť tú budovu. No a dôvod, prečo hovorím ten príbeh je, že my sme mohli na vlastnej koži porozumieť tomu, že čo to znamená, že je lepšie dávať ako príjmať. Že Boh mnohonásobne odmení tvoju vernosť. Že on nás nevolá do pohodlného života, ale do života s ním. A ten život s Bohom, zdá sa mi, že on vôbec nie je pohodlný. On je hocičo len nepohodlný. My sme si uvedomili v Revúcej, že Boh je v nepohodlí života. Že ako náhle my už cítime, že sme kus takej akože pohodičke, máme na všetko dosť, že už nás Boh ide teraz nejako zase vyrušiť, lebo on akože nemá záujem o pohodlie, hej? Že sa mi zdá, že tá Božia vôľa, ona sa nachádza mimo tej komfortnej zóny. Toto sme sa naučili v Revúcej, že Boha vieme nájsť, keď opustíme svoje pohodlie, svoju komfortnú zónu. No a teraz by som sa chcel s vami podeliť o ten môj obľúbený verš v knihe Skutkov apoštolov. Je napísaný v 4. kapitole a opisuje sa tam reakcia ľudí, ktorí sa stretávali s učeníkmi Ježiša Krista po tom, čo Ježiš zomrel a vstal z mŕtvych. No a tu iba krátka poznámka. Tu máme dvoch učeníkov, Peter a Ján. Oni dvaja sú teraz dosť výrazné osobnosti v tej knihe Skutkov apoštolov v prvej časti. No a Peter, áno, ten Peter to je ten, ktorý počas svojho života ako zlyhal asi na každej stránke Biblie. Keď si čítate Evanjelia, tak apoštol Peter to bol proste jeden veľký lúzer. On vlastne vo všetkom zlyhal, kde sa dalo. To bol ako najmenej pravdepodobný kandidát na nejaké akože vedúceho hnutia, ktoré potom prevráti svet hore nohami. Neviem, či aj tu v Čechách, ale na Slovensku sa stavajú kostoly, ktoré majú kohúta na svojej vežičke. Reformované kostoly.
Si zoberte, že aký lúzer, nie? Že ešte aj ako pamiatku na jeho zlyhanie ešte sa stavajú kostoly, aby sme si všetci pamätali, aký bol. A tento Peter ale je úplne iný, ako bol v evanjeliách. Peter v knihe Skutkov apoštolov, to už je akože odvážny, neviem ako to nazvať, buldozer. Jemu je už proste jedno, čo si ľudia o ňom myslia. On sa už nebojí ničoho. On tam káže a 3000 ľudí sa tam ide obrátiť, ako rybár. To je obrovská transformácia, čo zažil. Rybári, však to väčšinou nie sú nejakí rečníci dobrí. To sú takí jednoduchší ľudia. A on tam zrazu káže a 3000 ľudí sa tam ide pokrstiť. A že sa pýtajú, čo máme urobiť, aby sme mohli my patriť do cirkvi a tak. No a teraz tu máme zaznamenané v tej 4. kapitole reakciu ľudí, ktorí sa stretávali s učeníkmi Ježiša. No a ja by som sa chcel spýtať, že či toto by platilo aj na teba. Že keby ľudia ťa pozorovali tvoj život, že či by takto ťa mohli charakterizovať. No a ten verš, mohol by si prosím ťa požičať Bibliu? Skúsim vám to prečítať v češtine. Je v 13. verši. No a teraz počúvajte prosím. Když pozorovali Petrovu a Jánovu smelosť, odvaha, a sledali, že sú to lidé neučení a prostí, žasli. Neučení a prostí. V gréčtine je to idiotes a gramotes. Takto tam je napísané. Takto charakterizovali, že tam strašne to cítiť, že aj tí rybári nie sú takí intelektuáli veľmi. Je proste jednoduchý. Ale že oni majú odvahu. Toto ich videl. Že oni žasli nad odvahou týchto dvoch ľudí. No a moja prvá otázka je, že keby niekto pozoroval tvoj život, či by tam videl odvahu. Že si odvážny človek. Alebo žiješ v nejakom pohodlí a vlastne ti odvahu netreba. Lebo odvaha, to nie je, že absencia strachu. Odvaha predpokladá strach. Tak? Že keď sa nebojíš, tak ti netreba odvahu. Odvahu ti treba, keď sa bojíš. Že či máš niečo vo svojom živote, čo je ako taká výzva pre teba. Je to ťažké. Je to bojím, nemám peniaze na to. Ja neviem, ako to dopadne. Zdá sa mi, že toto je niečo, do čoho nás Boh chce zavolať, aby si tam bol. Uprostred toho, Pane, potrebujem odvahu. Niekto teraz povedal, že musíte pozorovať, za čo sa modlíte. Lebo ak sa modlíš iba, Pane, požehnaj, Pane, daj, Pane, ďakujem, ale nie je tam žiadna modlitba za odvahu, tak to znamená, že ju nepotrebuješ. Lebo my sa všetci modlíme za to, čo si myslíme, že potrebujeme. Ak sa nemodlíš za odvahu, tak ti ju netreba. Žiješ si predvídateľný, pohodlný život. A mne sa zdá, to, že boli neučení a prostí, zdá sa mi, že to je opak mnohých ľudí, ktorých dneska stretávam. Vôbec nie sme neučení, my tu v Európe, v Prahe, v Bratislave, hoci kde. Sme veľmi vzdelaní, ale zdá sa mi, že nie sme vôbec odvážni ľudia. Sme takí ako veľmi opatrní, pohodlní, všade vidíme riziko. Čo ak toto zle dopadne, radšej pomaly, radšej opatrne. Ja si myslím, že Boh hľadá, aj tu medzi vami v Prahe, taký ako odvážlivcov. Pane, idem, ukáž mi kam a pôjdem. Ak to niečo stojí, nevadí, zaplatím tú cenu. Viera, ktorá nič nestojí, za nič nestojí. No a teraz, ako nájsť tú odvahu? Alebo ako sa stať odvážnym človekom? No a tu, priamo v tomto verši, je odpoveď na to. Tu je napísané, keď pozerali odvahu, ich smelosť a videli, že sú to neučení a prostí ľudia, žasli, pretože poznávali, že to sú tí, ktorí sú s Ježišom. Že prísť k Ježišovi je najlepší spôsob, ako nájsť odvahu. Byť s ním. Sa zdá, že toto je najhlbšia odpoveď, na ktorú sme my tam v tej revolúcii, ak na niečo prišli, tak to je to. Že ty nemôžeš dať druhým to, čo sám nemáš. Ty môžeš hovoriť ľuďom o Bohu, koľko chceš. Ak Boh nie je prítomný v tvojom živote, tak to je fake. My to voláme náboženský make-up.
Prídeš do kostola, dáš si tu, vyzeráš parádne, super, keď sa ťa ľudia pýtajú, ako sa máš, je všetko super. Dobre, ale čo tvoj život? Hej. Napríklad, čo robíš, keď sa nikto nepozerá? Hej. Tam sa veľmi odhaduje to, aký naozaj si. Alebo ako sa správaš k ľuďom, ktorí ti nemôžu nič dať. Alebo k ľuďom, ktorí sú nezaujímaví. Alebo k ľuďom, ktorí od teba furt niečo chcú. My robíme tie tábory, som to spomínal trochu, a tam to vidno, že keď na mládežnícky tábor prídu takí ako zaujímaví ľudia, viete, pekné dievčatá alebo pekní chlapci, všetci sú hneď okolo nich. A potom sú tam takí tí lúzri, ktorých nikto poriadne nechce, tam v kúte niekde. Že a my si stále hovoríme, že naša misia je ako, tam sa to začína. Trávame čas s takýmito ľuďmi. Áno, s takými, ktorí nevedia rozprávať zaujímavé príbehy. Áno, s takými, ktorí sú možno nudní, ale že tam vidieť Krista v nich. Boh v preobleku, tak to volala matka Teresa. Že každý človek, ktorého stretávaš, je Kristus v preoblečení. Ale nie iba tí zaujímaví ľudia, ale aj ten najmenej zaujímavý človek. A myslím si, že tam sa to začína. Aký je môj postoj k ľuďom, ktorí mi nemajú čo dať? Zdá sa mi, že tu okolo vás je strašne veľa takých ľudí. Možno nezaujímaví, ktorí niečo stále chcú, alebo... Hej. Podľa mňa tam sa začína kresťanská viera. No. Veľmi by som si prijal, keby tento náš príbeh revúcky, rád by som ešte rozprával kadejaké príbehy, čo sa tam udiali, aj zlé príbehy, ktoré zle dopadli. Ale nevieme poprieť to, že Boh bol s nami, keď sme nevedeli, ako to dopadne. A že on sa ako priznal k tomu. A chcel by som vás tak pozvať, lebo ja vás vôbec nepoznám. Ja som tu prvýkrát a ja neviem, že čím vy žijete tu v Prahe. Akým výzvam vy čelíte. Ale zdá sa mi, že aj vás Boh chce zavolať, akože prosím ťa, opusti svoje pohodlie. Opusti svoj komfort. Vykroč. Urob ten krok viery. Urob niečo, čo ťa niečo stojí. A teraz nemyslím iba peniaze. Urob niečo, čo je nepohodlné. Možno, že to znamená ísť si vysporiadať nejaký vzťah. To je veľmi ťažké inak. Nejaké krivdu, bolesť, odpustiť niekomu. Alebo poprosiť niekoho o odpustenie. Možno, že toto je to nepohodlie. Možno, že to znamená urobiť nejaký, neviem, typ záväzku voči, neviem čomu, nejakej, tomuto zboru, ja neviem vôbec. Ale chcel by som vás pozvať k tomu, aby vy na chvíľu, každý z vás sa mohol teraz možno tak utišiť a pozrieť sa do svojho srdca, že či je niečo, do čoho konkrétne teba Boh nechce volať. Ale myslím si, že je to niečo, čo bude nepohodlné. Ak je to taká pohodička, podľa mňa toto není to, čo teraz Boh chce. Vykročiť a urobiť nejaký krok odvahy. No a ak môžem úplne už poslednú myšlienku, ja takto rozumiem kresťanskej viere, že toto Boh urobil voči nám. Že Boh urobil ten obrovský odvážny krok, že sa stal človekom. A že išiel na tú križovatku dobra a zla a že zomrel za nás. Že on ako takto veľmi nás ľúbi. A ja sa vám priznám, že mi začalo postupne vadiť, že tam v tých rozsievačoch o nás písali, akí my sme hrdinovia a neviem čo, frajerina veľká do revúcej prísť, že ako Ježiš zomierajúci na kríži za nás a naša reakcia je, že odsťahovať sa do revúcej a byť tam s 20 kamarátmi, ja to som ale strašný hrdina, že som to ako dokázal. Že ako niekedy máme fakt tú laťku už tak nízko, že ani už podliesť sa nedá. Že už hoci kto je pre nás hrdina. Že ako, ak naozaj tomu veríme, že Boh sa stal človekom, aby za nás zomrel, tak potom reakcia na to nesmie byť len vieš čo, ja nenadávam a nepijem a hádam sa dáko, doplazím do neba. Ale že ani ty ma takto ľúbíš, tak ja ťa tiež chcem takto ľúbiť. Ty si dal svoj život za mňa, túžim ja žiť pre teba. Billy Graham, jeden taký slavný baptistický kazateľ, raz povedal, že to, že si, alebo to, kto si, to je Boží dar tebe.
Ale to, kým sa staneš, je tvoj dar Bohu. To, čo urobíš so svojím životom, to je tvoj dar Bohu. A prijal by som si veľmi, aby ste mohli v tomto našom príbehu možno vidieť trošinka aj svoj príbeh. Lebo ja si myslím, že tu sa niečo rodí v tejto Prahe. A to sa takto začína, v takýchto skupinkách. Hej, vás je, neviem koľko, o 10 krát viac, ako nás bolo, keď som sa stretol sám so sebou tam v nedeli. Hej. Že to je paráda. Tu bol obrovský potenciál. A ak môžem, prepáčte, že tu furt hovorím, že posledná myšlienka, ešte mám predsa len jednu. A to je, že ak by som mohol niečo tak ako povedať ako z toho 6-7 ročného vedenia takého spoločenstva, je, že veľmi si vážim koľkoľvek, kto je ochotný prevziať zodpovednosť za stav cirkvi. Že nie som iba divák, prídem, ohodnotím, skritizujem a odídem, ale že som spoluúčastný tej cirkvi. Že ak je tu niečo zlé, tak je to aj moja vina. Ak je niečo dobré, tak je to aj môj úspech. Že v angličtine sa to povie ownership. Hej. To spoluvlastníctvo. Toto je my spolu. Cirkev je taká, akí sú ľudia, ktorí ju tvoria. Že už si nemôžem dovoliť ten luxus ukazovať prstom, ten by mohol lepšie spievať, ten by mohol lepšie kázať, ten by mohol neviem čo, mať pohodlnejšie sedačky. Proste sme tu spolu. Hej? A cirkev je len taká, akí sú ľudia, ktorí ju tvoria. A to je podľa mňa veľmi krásne, že Boh s každým z nás počíta. Na každom z nás záleží a že každý z nás je ako pozvaný dať Bohu to, čo má. A keď sú to len 5 chlebov a 2 rybičky, paráda, Boh s tým môže rozmnožiť to mnohonásobne. Prepáčte, to bolo to kus dlhšie, ako ste mi dali. Nehnevaj sa, prosím ťa, bratu. Chcel by som sa ešte za vás pomodliť, prosím. Ak môžeme, prosím, chvíľu byť v tichu. Ak máš, prosím ťa, odvahu sa tak pozrieť do svojho srdca, či je niečo, na čo ti Boh chcel ukázať. Je nejaká oblasť, ktorú ťa volá, aby si mu odozdal. Prosím, teraz príjmi modlitbu, túto starú modlitbu. Táto modlitba má asi 1000 rokov. Aby si ju mohol tak privlastniť na chvíľu do svojho života. Pane, urob ma dnes nástrojom svojho pokoja. Tam, kde je nenávisť, uč ma sieť lásku. Tam, kde je krivda, odpustenie. Tam, kde je hnev, uč ma siať pokoj. Tam, kde je zlo, dobro. Tam, kde je tma, svetlo. Tam, kde je smútok, radosť. Pane, daj nie, aby som hľadal potešenie, ale aby som potešoval. Nie, aby som bol chápaný, ale aby som chápal. Nie, aby som túžil byť prijatý, ale aby som prijímal. Veď je to v dávaní, keď dostávame. Je to v odpúšťaní, keď je nám odpustené. Je to v prijímaní, keď sme prijatí. Je to vtedy, keď zabúdame na seba. Keď postávame k večnému životu. Amen. Ďakujem za váš čas, za vašu pozornosť.